Preferuješ kúpanie v nakúpalisku alebo v jazere? Na kúpalisku, 100%. Čo sa ti tam páči? Že tam sú atrakcie, šúchaly tam sú a také veci. To je najlepšie asi podľa mňa. A chodíš aj niekedy na jazera? Jasné, že chodím na jazera. Hodruské jazero, to je také veľmi známe v tomto okolí, veľmi parádne. Ale tam je teda väčšia nuda? No je tam väčšia nuda, ale tak viete čo, kúpanie ako kúpanie. No. Preferujete kúpanie na kúpaliskách, na jazerách alebo pri mori? Jazera. Aj chodíte tuto po okolí na jazera? Áno. A ktoré máte najobľúbenejšie? Počúvadlo. A keď ste tam, tak aj robíte nejaké športy? Nie. Nie, iba plávame. Plávate, oddychujete na pláži? Neoddychujem, iba plávam. Takže takto športovo? Oddychujem na zahrade. A keď ste trebárs mali menšie deti, chodievali ste s nimi aj na kúpaliska, či len tie jazera? Len tie jazera. Len jazera. Kúpalisko veľmi, veľmi málo. A prečo? Pre ten chlór. Čiže tieto prírodné jazera vám vyhovujú viac? Úplne. Nebali ste sa treba z nejakých spodných vírov? Vírov ani nie, ale živočíchov. Hady. To bolo také nepríjemné, ale inak nie. A ste mali nejakú skúsenosť s hadom napríklad? Mala, ale boli sme na brehu. Takže ono, keď sa to tak vlní pred vami, tak to je dosť také nepríjemné, ale zvykli sme si. Ste dovolili deckám skákať z tých všelijakých mostíkov a hojdačiek? Nie. A oni neboli takí odvážni. Tak len plávať. A boli ste už pri mori? Pravdaže. A keby ste to porovnali s tými jazerami, čo je pre a proti k tomu moru a k tomu jazeru? No, more je more. A nevýhoda je tá ďaleká cesta. A výhoda v mori bola tá, že ste si lahli a ono vás to krásne ako sa povie po slovensky, hojdalo, krásne vás to hojdalo. Človek leží, pozerá obláčiky a more vás pekne hojdá. To. Ale tak... Jazera sú tu, áno. Dobre. A blízko. Čo preferujete, jazero, kúpalisko alebo more? Jazera. A keby sa mohla, tak aj more častejšie, no. A chodíte tuto na tieto Banskoštiavnice? Hej. Máte aj obľúbené? Počúvadlo. A čo všetko robíte? Aj nejaké vodné športy, alebo pláž? Cykli sa tam, alebo sa prechádzame, relaxujeme jednoducho. A tuto po okolí trebárske deti boli menšie, chodili ste aj na kúpaliska? Viete čo, nie, naozaj skore jazera máme tak v sebe. Málo. A keď tak doštúrovali, to bolo strašne dávno. A keď ste spomenuli to more, máte nejakú obľúbenú destináciu? Viete čo, asi ťažko, lebo ja som bola prvýkrát minulý rok a teraz idem druhýkrát, tak potom vám to poviem, keď sa vráti, že kde bolo krajšie. Aj tak sa tešíte. Užili ste si to teda ten minulý rok? Čo sa vám tam najviac páčilo? No tá pohoda, že som nič nemusela robiť. Len si užívať more a slnka. Ste sa opalovali. No jasné, ako pri mori nič nerobíte, máte pohodu. Super, dobre. Preferuješ radšej kúpaliska, alebo jazera, alebo more? More. More? A čo najradšej robíš pri mori, okrem toho, že plávaš? Ležím na pláži. Uh-huh. A nejaké vodné športy? Ja žiadne vodné športy. Možno plávanie, ak je to vodný šport. Uh-huh. A na jazerách, kedy si treba z nejaké skoky z hojdačky, z mostíkov? Za mladý, hej. A je to bezpečné podľa teba? Asi moc nie. A na kúpaliska si chodil, alebo chodíte teraz, keď už máte aj rodinku? Keď som chodil, ale teraz už nie. Skôr tie jazera tu v okolí, tu ich je dosť. Čiže tuto v okolí jazera a keby si si mohol vybrať úplne naj, tak... More. Dobre, super. A je nejaká obľúbená destinácia primorská? Ani nie. Je to rôzne. Vždy niekam inám? Alebo si sa už aj niekde vrátil? Takže viackrát. Tak snažíme sa spoznávať ten svet, čiže... Chodíme inám. Či radšej chodíš na kúpalisko alebo na jazero? Tak podľa toho, aké je jazero čisté. Ak je čisté, tak asi radšej na jazero, lebo na kúpalisku je veľa ľudí. Ale zase viem sa viacej prebaviť na tom kúpalisku. Čo ťa najviac baví na tých kúpaliskách? Tak tobogány určite, alebo nejaké tie šúchaly do vody. Potom ma baví aj to, že keď je hlbšia voda, tak ja už viem plávať a nemusím plávať s malými deťmi, akože v kruhu. A ideš aj do veľkej vody, keď si na jazere? Iba so staršou osobou, ale raz som bol aj sám už. Nebal si sa? Trochu.
A skáčeš napríklad aj z nejakých mostíkov alebo z hojdačiek, keď si na tom jazere? Určite skáčem aj z vyšších miest, ako som ja teraz. A k moru chodíš rád? Áno, každý rok chodím k moru. Rád tam chodím. Mám to veľmi rád, mám také miesto, kde rád chodím a vyhovuje mojim podmienkam. A to sú aké tie podmienky? Čo ťa baví na tom najviac? Tak pieš je plásková, piesková, ale vo vode sú kamene, lebo ja sa rád šnorchlujem a od piesku je vždy zakalená voda, takže keď sú tam kamene, tak viacej vidím. A aj na tom jazere šnorchluješ, či iba pri mori? Na jazere som ešte nešnorchloval, ale možno by som skúsil. Či preferujete kúpanie na kúpalisku alebo na jazerách? Viac menej nikde, vo vani. Nechodíte v lete niekam na pláž? No sem tam sa dostaneme do toho Chorvátska, ale nejaké kúpaliska nevyhľadávame. A keď ste boli trebárs mladší, keď deti boli menšie? Tak sme chodili na kúpalisko s nimi do Štúrova, do Žiaru nad Hronom, alebo niekde na potok a tak. My tu máme v okolí krásne tajchy, tam nechodíte sa kúpať na tej Banskoštiavnické? Áno, keď som bol mladší, tak som bol na tom Hodružskom jazere, takže tam to bolo veľmi pekné a aj na Salamander sem tam vybehneme, takže tak. Aký vnímate rozdiel medzi tými kúpaliskami, medzi jazerami, myslím, v pocitovo, alebo ako si tam človek dokáže užiť? No, pokiaľ má dobrú partiu, tak si užije aj na kúpaliskách, alebo aj na jazerách. Nie je to také nebezpečnejšie na tých jazerách, podľa vás? No, musíte vedieť, do čoho idete, musíte poznať to prostredie a hlavne neprehnať to s alkoholom, takže dá sa to. Navštívite tento rok naše Banskoštiavnické tajchy? Určite.